Podnikajú, pracujú, väčšina tu v Bratislave, na Miletičke. Sú to ľudia práve, ktorých určite nestretneme na úrade práce. Dosť často určite je vnímaná ich trestná činnosť viac ako trestná činnosť občanov Slovenskej republiky. Vietnamci sú veľmi srdeční a otvorení ľudia. Zabudnite teraz na všetko, čo ste o Vietnamcoch žijúcich na Slovensku čítali alebo počuli. Zahoďte predsudky a urobte si priestor pre nové názory a dojmy. Za mňou je taká budova, je to staršia, postavili chemické závody v rokoch 1972. A teraz už ako súkromná budova patrí niekomu z našich občanov, ako podnikateľ, aktívny podnikateľ. Myslím, že táto lokalita pre našich občanov je veľmi známa. A niektorí Slováci tu nám to dajú také meno, že Vietnamská ulica skoro, alebo Vietnamská časť. Čo sa týka vlastne trendu príchodu Vietnamcov na územie Slovenskej republiky, respektíve teda bývalého Československa, tak samozrejme bol tu ten trend 5 rokov 89, čiže chodili sa vlastne študovať. A vlastne po štúdiu väčšina síce sa vracala naspäť, ale dosť veľké počty to stávali na území vtedajšieho Československa. Či už ako pracovníci rôznych podnikov, či chemických, či hutnických a tak ďalej. Keď končila vojna, tak naša vláda poslali sem nielen do Československa, ale do celej Európy. Keď došli sem, tak všetko sa museli takzvané povedať, že učiť sa. Všetko. Nielen učiť sa ako jazyky, ale učiť sa poznať jedlá, jedenie a spôsob života a tie zvyky, navyky. Naši u nás viete, že my jeme aj paličkami. Len paličkami. A keď došli na Slovensku, tak prvé veci tak sa učia jesť s príbormi. Hej? Tak preto my sme boli ako napomocní. Stali veľmi dobrí robotníci, vzorní. Pracovali veľmi usilovne, pracovali tu. Tak ja som tu trávil s nimi od 80 rokov, 81 do 87 rokov, tu v chemické závody Júria Dimitrova. Som prišiel do školy, ktoré sme sa učili v tejto hudnickej škole. A potom po škole sme ako pracovali v východoslovenskej železničnej. Manželka prišla do Československa vtedy ako 1982. Ona sa učila a pracovala v tejto textilnom závode ako Tatra Svite. Keď sme došli na Slovensku, veľmi ťažko zvyknúť. Napríklad, keď som došiel sem, vtedy u nás bola vojna. A hneď sme, polovičná skupina boli chorí. Kvôli tomu počasie, vtedy sme prišli v zime. Strašná zima pre nás. Vietnamci sa veľmi zabávali na tom, ako im dávame mená. Oni sami spomínajú na to, že pán majster alebo pani majstrová ich zoradili do radu a povedali im, ty budeš Zuzka, ty budeš Lenka, ty budeš Anička a tie mená im aj zostali? Každý to musí mať nejaký dôvod. Napríklad v 76. roku viete, že Československo bol majster Európy. Vtedy Antonín Panenka dáva krásny zlatý gól, tak odtedy som nosil to meno Tonyho, ako Tony. Predstavte si, že niekde žijete 10 rokov. Máte radi ranný pohľad z vášho okna, stretnutia s priateľmi. Chodíte do práce a krok po kroku si vytvárate zázemie. A potom vám niekto povie, že musíte odísť. V krajine, ktorá sa stala vašim druhým domovom, ste odrazu nevítaný cudzinec. Dosť veľký zlom nastal vlastne príchodom roku 89. Práve tým, že sa vlastne východný blok zrútil a RVHP padlo, tak vlastne všetci títo cudzinci, ktorí tu boli z Vietnamu aj z iných vtedajších komunistických krajín, na tých internacionálnych výpomociach a štúdiách sa vlastne museli vrátiť domov. Predtým na Slovensku sme mali, len v Slovensku, sme mali okolo 15 000 našich občanov. Ale po revolúcii v roku 89. niektorí odišli naspäť do Vietnamu
Ale väčšinou ostali tu na Slovensku za účelom podnikania alebo pokračovať ešte vyššie školy. Môžem povedať, že sme vtedy dovezli z Vietnamu veľa vecí, potraviny, aj textil, napríklad pulover, alebo šaty, alebo bundy, a veľmi rýchlo predať. A teraz už nie. Teraz môžeme dať celý trh nasýtený, nedá sa ani podnikať. Naša rodina sme rýchlo bremenili na rýchle občerstvenie. Za nami teraz môžeme povedať strašne veľa, ako azijské bistro, potom nextové štúdia alebo kozmetiky. Môžem otvorené povedať, predtým, keď som došiel sem, vtedy môžem povedať, československý ľud veľmi odchodný, veľmi láskavý. Predtým oni vedeli, Vietnamci sem došli len pracovať. To nie ako teraz podnikať. Predtým sme nemali ani auto, ani rodinné domy, ani nepekné šaty, ale teraz oni vedia podnikať, oni majú veľa tí naši kupovali rodinné domy svoje, kupovali auto, oni chodia v peknom aute alebo majú pekný dom, ale niektorí, môžeme povedať, tak žárliví, ale druhú stranu, oni nevedeli, že naši veľmi pracovití, oni robia, schopní robia aj cez víkend, nemajú ani letnú dovolenku alebo zimnú dovolenku. Vietnamci, ktorí k nám prichádzali za socializmu, nežili len prácou. Mali sny a túžby ako všetci mladí ľudia. Radi sa zabávali, hľadali spriaznenú dušu, zamilovávali sa, zakladali si rodiny. Partnerov si mladí Vietnamci vyberali najmä medzi krajanmi. Tí odvážnejší aj medzi Slovákmi. Rodičia naši sa nestotožňujú veľmi s takýmto vzťahom, by som povedal, pretože dlhodobo tam vznikajú potom rozdiely, ktoré možno teraz nevidno, ale o niekoľko rokov vzniknú a budú citeľné. Takže čo sa týka mladých, samozrejme vznikajú tu vzťahy, ktoré sú či už Vietnamka so Slovákom alebo Vietnamec so Slovenkou. Moja žena došla v prvej, druhej várke a normálne, že skupina dievčat, ktoré došli z Hanoja, a my sme sa zoznamili tak, že ja som bol ako tzv. Riaditeľ jazykovej prípravy pre vietnamských pracovníkov. Ja som vybral ako tzv. Sekretárka. Ale potom neskôr my sme tak zoznamili, rozumeli sme sa a potom brali. Vietnamská svadba na Slovensku nie je úplne taká tradičná, ako je vo Vietname. Slovenská svadba je o tom, že väčšinou sa robia také tie menšie svadby, tak okolo 80-100 ľudí, teda slovenská. A zabáva sa až do rána, tancuje sa, spieva sa, pije sa. A u nás my to máme veľmi také, by som povedal, zjednodušené a istým spôsobom aj také konzervatívne ohraničené. V roku 1982 došiel na návštevu kamarád, ten ako môj tlmočník. A potom poznáme na lunárny rok. Oslavujeme lunárny rok, tak vtedy poznáme. Počas tejto štúdia sme s mojou ženou teraz poznali
A sme sa rozhodovali sa oženiť a sme ako založili svoju rodinu na Slovensku. Čo sa týka oslav, pre Vietnamcov je najdôležitejší lunárny nový rok a následne potom je aj štátny sviatok, čo je 2. septembra. Lunárny nový rok je z toho dôvodu dôležitý pre nich. Je to pre nich začiatok nového roka, vtedy, takisto ako otec spomínal, vtedy kvitnú kvety, čiže je to začiatok niečoho nového. Vietnamci sú veľmi založení na tom, že uctievajú zosnulých a svojich predkov. Zapaluje sa voňavá tyčinka. U nás voňavá tyčinka znamená veľmi niečo také sveté. A vtedy, keď vyhorí teda tá voňavá tyčinka, to znamená, že tí predkovia sa už najedli, alebo už dojedli. A vtedy môžeme my, ako rodina, sa vtedy zídeme a môžeme teda začať jesť. Keď lunárny nový rok, tak musí byť ako to je baňčung, to je hranaté, takéto, to je lupené rýža. Varíme, tam musíme zabaliť nejaký list, ale to je tiež špeciálny list, taký veľký list. A zabalíme tam, dáme tam lupené rýža, mäso a nejaké korenie a sojové. A toto dáme, zabalíme a varíme aspoň 10-12 hodín. Áno. A druhá, to je lupaná rýža, to tiež musí byť. V rámci oslav lunárneho nového roka po celej Európe vystupuje umelecký súbor z Vietnamu, z Ho Chi Minovho mesta. Tento súbor prišiel aj na Slovensko. Pre vietnamskú komunitu je to významná udalosť, pretože môžu oslavovať nový rok s tradičnými národnými jedlami a zároveň počúvať hudbu a piesne z domoviny. Na Slovensku máme až 2 vystúpenia. Výrazne nás podporilo aj veľvyslanectvo. Veľmi milo a vrúcne nás prijala tunajšia komunita Vietnamcov. Bolo to veľmi dojímavé. Prostredníctvom takýchto podujatí prinášame vietnamským migrantom teplo domova. Okrem hlavného mesta Bratislavy budeme vystupovať aj tu v Košiciach. Pokiaľ viem, Vietnamci žijúci v Košiciach a okolí už viac ako 30 rokov nemali možnosť vidieť takéto podujatie. Dúfame, že naše vystúpenie krajanov kultúrne obohatí. Veľvyslanectvo podporuje takéto kultúrne podujatia, pretože veríme, že aj týmto spôsobom oboznámime druhú a tretiu generáciu Vietnamcov žijúcich na Slovensku s bohatou vietnamskou kultúrou a tradičným umením. Podporíme ich záujem o náš jazyk a tradície. Bežná situácia je taká, že dieťa príde domov a rodičia sa ich pýtajú vietnamsky a oni odpovedajú slovensky. Alebo aj sú také situácie, že proste maminka zoberie deti na úrady, aby tlmočilo to dieťa a tak. Je problém. Rodičia, oni podnikajú od rána do večera. Že od 6. zobudia, idú do roboty. A deti idú do školy. A celý deň, keď sa vrátia večer, už nemajú na to čas sa starať na deti. Deti len študovať v škole a tam naučia len po slovensky. Keď som pripravovala reportáž o vietnamskej komunite, tak som začala na základnej škole v Bratislavskom Novom Meste, kde funguje prvá škola, vlastne prvá trieda s vyučovaním vietnamského jazyka. Tak padal mu nám.
tejto našej lokalite a v našej škole sa nachádza najviac vietnamských detí. Máme ich tu už vlastne od materskej škôlky. Iba zo pár detí rozpráva doma po vietnamsky, pretože rodičia jednoducho nemajú čas učiť ich jazyk, sú pracovne vyťažení. A tí, čo by čas mali, veľakrát nevedia, ako deti správne učiť, motivovať a z učenia urobiť zábavu. Prihlásili sa tam hlavne vietnamské deti, ale samozrejme, že aj slovenské deti, hlavne také, ktoré majú spolužiakov a kamarátov. A bolo to na podnet, že chcú vedieť niečo o tej krajine, chcú poznať ich jazyk, chcú poznať ich kultúru, pretože to vyučovanie je zamerané aj na ich kultúru, zvyky, tradície, na gastronómiu, takže bolo to pre nich také lákavé. Deti sa tej vietnamčine teší, lebo pani lektorka veľmi takým zaujímavým spôsobom a vhodným spôsobom podala tie učebné materiály. Oni sa tam hrajú rôzne hry, oni tam kreslia, oni tam robia rôzne papierové kvetiny. Proste, že veľmi profesionálny prístup má pani lektorka. Ten projekt už bol zameraný nielen na vyučovanie vietnamského jazyka pre deti, ale bol zameraný aj na vyučovanie slovenského jazyka pre ich rodičov. Dobrý večer. Čo robíš teraz? Sedí. Sedí. A učí. Sedí a učí. Na začiatku projektu sme mali jednu skupinku, 20 dospelých a teraz už máme 4 skupiny, takže záujem zo strany rodičov je veľmi veľký a myslím si, že dochádzajú sem aj mimo Bratislavy. Nedohovoria sa na úrade, u lekára alebo všeobecne aj v bežných životných situáciách. Takže mne sa vidí, že najväčšia bariéra je jazyková. Nerozumejú a nevedia sa dohovoriť. Veľmi sú to svedomití, rodičia sú veľmi starostliví. Ja mám z nich taký pocit, že vážia si učiteľa. Ak vznikne nejaký problém, prídu, riešime ho. Deti vedú naozaj k zodpovednej práci. Ak aj prospechovo nejaký žiak zaostáva, tak oni sa snažia ho dať aj doučovať. Takže myslím si, že tým, že tu žijú, chcú sa začleniť do spoločnosti, chcú deťom dať maximum. Vietnamci, čo dojdú alebo odídu zo svojej krajiny, zo svojej domovskej krajiny do zahraničia, ich cieľom je zarobiť peniaze a uživiť rodinu. To je pre nich také motto života možno, že všetko, na čom pracujú počas celého svojho života a nechávajú svojim deťom a svojim potomkom. Oni sú známi tým, že sú veľmi súdržní a veľmi kamarátsky. Všade na svete, kde žije vietnamská komunita, veľmi držia všetci spolu a pomáhajú si vzájomne. Tu máme ako Unie žien vietnamských. Ja som ako podpredseda Unie žien, ale tu, keď občanov Vietnamcov má niečo smutno, napríklad mama alebo otec zomrel, tak ideme na navštíviť, pýtame sa niečo a rozprávame, aby nesmutní, trošku menej, alebo niektorí ťažkí chorí, tak tiež ideme sa pozrieť a rozprávame. Alebo keď ktorý zomrel a veľmi chudobní, nemajú peniaze, tak ideme všade a pýtame sa, aby dajú niečo, pár eur, aby majú niečo a pošleme do Vietnamu, aby pomáhať rodinou. Každý deň my varíme večeru ako vietnamské jedlo. Pre nielen seba, pre deti, aby zvykli, aby nezabudli naše jedlá. Tie naše jedlá môžu mať aj také špecifické vône, alebo proste môžu, ale nemusia páčiť všetkým.
susedom a tak. Takže my často sa o tom rozprávame alebo aj poradíme tým Vietnamkám, ktorí žijú, povedzme, nie v ubytovni, kde akože väčšina obyvateľov sú Vietnamci, tak akože vieme to pochopiť, ale tí, ktorí bývajú, povedzme, v nejakej bytovke, tak poradíme, upozorňujem, že susedia môžu mať negatívny postoj k našim jedlám, aby si dávali pozor. Vietnamské jedlo je tiež ako zaujímavé. Je to určite zdravšie ako slovenské, by som povedal. Ale ak má byť úprimný, tak slovenské jedlá rezne a tak, však prečo nie? Je to dobré jedlo, takže ja ľúbim aj slovenské, aj vietnamské. Hlavne keď mamka mi navarí, tak kvalitka. Teraz čo budete robiť? Ideme pripraviť vlastne tú plnku do týchto závitkov. Máme tu mleté bravčové mäso a krevety. Tu máme nakrájanú cibulu. Áno. Tu sú sušené hríby, nakrájaná mladá cibulka. Tu máme sojové výhonky. Toto sú rezance sklenené. Áno. Potom tu máme kaleráp, mrkvu a ďalšie sušené hríby. Teraz to pomešame, dáme tam 2 vajíčka, pridáme korene, obyčajnú sol tu máme, dáme polku lyžičky, vietnamská rybacia pomačka, tu dáme 2 polievkové lyžičky, gluta, sol, tu dáme 1 celú lyžičku a teraz to vlastne iba zamiešame dokopy. Toto je pivo. Aha, pivo. A tu máme rýžový papier, ktorý potrebujeme zmäkčiť na zabalenie tohto mäsa. Otváram tieto zmäkči, dávam 1 lyžičku. Zrolujeme pevne. Tak zatvoríme a rolujeme ďalej. Hodíme sem takto závitok, dokým takto nezožltne. Páči sa, dobrú chuť. Ďakujeme. A ako je po vietnamsky dobrú chuť? Chúc ăn ngon. Chúc ăn ngon. Takže citrón. Pozri sa, pán Milan čo robí. Áno, na černo robí. Dobre. Možno? V komunite ich volajú druhá a tretia generácia. Narodili sa ako Slováci, vyzerajú exoticky a cítia sa tak trochu ako Slováci a trochu ako Vietnamci. Tá druhá generácia na Slovensku majú veľmi prispôsobený život už v Slovensku, alebo životu na Slovensku. Žijú, dá sa povedať, že žijú ako Slováci, rozprávajú a rozmýšľajú ako Slováci, ale navonok vyzerajú ako Vietnamci. Nenadávali mi, že som Vietnamka, ale Číňanka, cigánka, všeličo možné. Ja osobne som nemala žiadny problém s nejakými rasistickými útokmi, ale viem o tom, že sú. Teraz to už moc nepociťujem. Teraz ako čo sa stretávam s ľuďmi, tak oni už nemajú nejaké prehnané reakcie kvôli tomu, že som Vietnamec. Narodila som sa tu v Košiciach. Chodila som tu do školy od malička, čiže toto prostredie je pre mňa skôr domáce, ako skôr tam vo Vietname. Slovenčinu viem lepšie ako vietnamčinu. Až teraz v posledný rok som sa začala baviť viac s Vietnamcami, čiže sa mi zlepšila vietnamčina. Len stále asi som taká viac poslovenštená ako Vietnamka. Určite chcem ísť do Vietnamu a pracovať, žiť. Napriek tomu, že som tu vyrastal od malička, že som narodil na Slovensku, ale stále ma niečo spája s Vietnamom. Určite by som chcela do hudby, ktorú robím, a miestami aj vniesť taký nejaký ten nádych Ázie, Vietnamu. A myslím, že už aj na prvom albume by mohlo byť počuť niečo také. Ja som to poňala celé ako veľké plus. Samozrejme, už v tejto dobe je veľmi, veľmi zaujímavé mať nejakú exotickú škvrnu na sebe. Ja začínam,
zostane.